O, neboj sa. Marek, vstúpili ste do Slovna v kapu ako obhajcovia, ale taký ťažký zápas ste dnes mali nakoniec so šťastným koncom. Ako si ho videl ty? Odohral si celý zápas? Tak, zápas bol veľmi náročný. Videli sme, že chalani z Bolorázu do toho dali, že všetko išli ako v finále Ligy majstrov. Terén bol ťažký, ťažko sa nám hralo, stále sme išli do plnej obrany, ale tak našťastie sme postúpili, síce po penáltach, ale postup je postup. Ten druhý polčas už ste mali loptu viac menej na kopačkách, iba vy, napriek tomu tie šance nejako neprichádzali, už aj ty si sa vysúval viac dopredu, takže už to bolo také, ako keby to malo spadnúť, ale neprichádzalo to. Tak verili sme do samého konca, že dáme ešte jeden gól, bolo tam, videli sme kopu centrov, bohužiaľ nepodarilo sa nám ich zakončiť 16 a tak sme nedali gól a došlo to až na 11. Ten penáltový rozstrel, hovorí sa, že to je lotéria, nakoniec sme boli v ňom my šťastnejší, ako si ho ty videl. Tak, veril som, že vyhráme. Tieto, jak si povedal, je to lotéria, ale tak museli sme si splniť svoj cieľ a museli sme postúpiť, veril som. Obhajca prešiel cez prvé kolo až po penáltach so štvrtoligistom, ale možno by vás to mohlo tak viac naštartovať, možno proti tým silnejším mužstvám. Tak, takýto je futbal, videli sme to aj my, včera bol v anglickej lige, Leicester sa tiež trápil po penáltach. Je to futbal, postúpili sme a budeme sa teraz sústrediť na Skalicu. Aké to je pre brankára odchytať takýto zápas, že prakticky dá sa povedať, že bez roboty, ale napriek tomu dostal si gól a celý zápas si len pozeral, či sa mužstvu podarí vyrovnať? Fú, tak ťažko k tomu sa vyjadrovať, pretože naozaj to bol náročný zápas z toho pohľadu, že tej roboty bol naozaj minimum a cez to dokázali skorovať, takže bolo to trošku frustrujúce, ale držal som palcom chala, nech to vyrovnajú, čo sa im našťastie podarilo a som rád, že sme to nejako ukopali do tých penált a som rád, že sme rozhodli. Brankári si pred penáltami zvyknú naštudovať tých strelcov supera, ale tu na je to asi veľmi ťažké, lebo asi informácie o štvrtoligistoch nemáš k dispozícii, takže čo, spolieval si sa len nejako na intuíciu, alebo čo ti pomáhalo pri tých penáltach? Tak samozrejme, ako si povedal, tie štatistiky od tých hráčov tu neboli žiadne, takže o toto bolo ťažšie, ale sadil som na svoju intuíciu, nechytil som ani jednu, ale som rád, že dva tie pokusy zlyhali a so šťastím sme vyhrali, dá sa povedať takto. Obhajca pohára, troška pomalší rozbeh, ale možno, že o to výkonnejší bude ten motor v ďalších zápasoch, takže ako? Áno, samozrejme, ten zápas bol náročný, ten výsledok není ideálny, ale každý si myslel, možno očakával, že prídeme sem, dáme 6-7 gólov a bude vybavené. Tak sme si to predstavovali aj my, ale domáci dokázali zdorovať, dokázali dať rýchly gól a o to ten zápas bol ešte náročnejší, takže ja verím, že tie ďalšie zápasy budú vyzerať lepšie a tou púčou, tou pohárom, že pojeme stále ďalej a ďalej.